Goa a jej patron svätý František Xaverský. Ako vidíme, je tu veľkolepá Goa, nazývaná Rím východu. Má vyše 1 milióna obyvateľov a je to prístavné mesto na brehu Arabského mora. Vznikla v 3. storočí pred Kristom a je to jedno z najkrajších prímorských centier so zlatistými plážami, kokosovými palmami a teplým morom. Je centrom kresťanstva v Indii, kde pôsobil aj najväčší kresťanský misionár, jezuita, svätý František Xaverský počas invázie portugalských moreplavcov od roku 1510. V starej Goa sa postavili najrozsiahlejšie katedrály a kostoly v Ázii. Dominikáni tu vybudovali katedrálu už v roku 1619. Nachádza sa tu zlatý zvon s mimoriadne jasným zvukom. Hlavný oltár je venovaný svätej Kataríne z Alexandrie aj s maľbami znázorňujúcimi jej život. Jedna z najzaujímavejších budov starej Goji je kostol svätého Františka z Asisi. Sú tu obrazy s výjavmi z jeho života. Kostol postavili 8 františkáni pri svojom príchode do Goa v roku 1517. Nová katedrála bola vybudovaná na týchto základoch v roku 1661. Svoj kostol tu majú postavený aj Augustiáni, je tu kostol svätej Moniky. A ďalšie. Najslávnejšia je však bazilika Jezuliatka s pozostatkami svätého Františka Xaviera, ktorý od roku 1541 ako rímsky nuncius šíril kresťanstvo v Indii, na ďalekom východe, Malajzii i v Japonsku. Bol blízkym priateľom svätého Ignáca z Loyly a spoluzakladateľom spoločenstva Ježiša, rádu jezuitov. Jeho putovanie a šírenie kresťanstva po Indii pomohlo udržať najstaršiu kresťanskú líniu apoštola svätého Tomáša, ktorého pomenovali v Indii apoštolom Indie. Žil tu vyše 20 rokov. Smrť svätého Františka Xaviera 3. decembra 1552 mala veľký vplyv na tento región. Po 2 mesiacoch, kedy ho pochoval blízky čínsky žiak na Čínskom ostrove, bolo jeho telo znovu vykopané a prevezené do Goji. Telo bolo v perfektnom nedotknutom stave, ako by bol živý. To vyvolalo veľkú vlnu rozruchu a ľudia to považovali za veľký zázrak. Cirkev podnikla medicínsky prieskum a lekári potvrdili neporušené aj vnútorné orgány bez použitia prezervačných látok. V roku 1622 bol svätý František spolu so svätým Ignácom kanonizovaný. Telo je dnes vystavené v zasklenej hrobke v Goji. Mali sme veľkú radosť, že sme objavili v bazilike Jezuliatka výstavu Kresťanstvo v Indii popredného indického umelca, filmára, umeleckého historika a fotografa Benoja Belára. Jeho obrazy boli veľmi dobre prijaté v 54 krajinách sveta.
Toho času vystavujeme túto výstavu aj na Slovensku a máme veľkú radosť, že môžeme takto priblížiť svätého Františka Xaviera aj našim ľuďom. Stretnutie s krajanom Ignácom z Loyly spôsobilo jeho znútornenie a obrátenie. Namiesto pozlátka svetskej slávy a postavenia uprednostnil službu Bohu a lásku Ježiša. Rozbehol v Goji College pre výchovu kňazov, ako prvý oboznámil východ so západným systémom vzdelávania. Svojou láskou k bližným, čistou dušou a úprimnosťou, skromnosťou si všade našiel príbuzné duše. Kritizoval kresťanov, ktorí nedodržiavali etické princípy, naopak cenil si kultivovaných Japoncov. Svätý František Xavier postavil základy novej spirituality zameranej na interkultúrne učenie a medzináboženský dialog. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.